Ide sem niekto. Nejde sem nikto a ani na haly nevidím, že by išiel. Bána, ja to až za halami, dobre, tie farebné krokodíly. Áno, štyria idú tam do toho. Počúvaj, afrkáči sú dvaja. Vidím. Mám pojebanú pistolku, ale idem tam. Jeden obžil. Zabiť toho jedného. Kde je? Aha. Ide sem, ide k nám. Nie, on ho chce zabiť. Jasné, že ho chce zabiť. Nie, ide do tej budky. Nestojí. Kde je ten, čo obžil? Je AFK. Kde? Strieľam po ňom, teraz som ho knokol. Doraz ho toho, ja máš lepšiu zbraň. Á, dobre, boli spolu. Mám kill, dobre. Všetky zbrane som, všetky náboje som z tej rýchlopalnej pistolky vystrieľal. Takže oni boli spolu. Takže to boli spolu. Bot. Dobre, počuť, dobre. 29 môže byť bot. Tak, neviem, sám seba zabil. 39 je určite bot. A 20. Ale toto bola výborná budka. No nič, beriem. UMPčko. Jedna dvojková vesta je u mňa voľná. No, to chcem. Označil som ju. Inak dvojkový vak bol u mňa. Ja mám dvojkový vak. Prvý som potreboval niečo, na čo si dám osmičkový scope. Nevidel si to. Á, už som našiel SLR. Bohužiaľ nemohu slúžiť. A ty máš niečo, na čo sa dá dať osmičkový skov? Nemám. Nie? Tak keď budeš mať povedz, dám ti osmičkový skov. A tak to medzi tým možno aj ty nájdeš. Ale ja mám dva osmičkové skovy. Á, kokotár. Dobre. No tak poďme hľadať auto, alebo čo. A už len 30. Bolo 40 aj pred chvíľkou. Pane, ktorý si si hore na kope celkom, lebo to ako v kopci zastať. No ale až je tam niekto nás ľahko vykropí. A hlavne sa mi tam pôjdem tam pomaly. Poďme. Áno, ideme na druhú stranu. Tak im treba. Jak tu niekto hore je, sme mŕtvi. Toto tu obsadíme. Spravím ale kolečko, dobre? Také neúplné. Dostanem to už takto, alebo už by som sa znovu rozbiehal. No, aspoň jeden smuch, ja som ináč slabo nalútený. Sú tu dva trojkové batohy, jeden berem, druhý je tvoj. Ja mám trojkový batoh. Aha. Dobre, už mám aj bandáže. Ešte zoberiem si aj ja, tuto som našiel, už som mal len jednu jedinu.
Vymi nieco. Miničko. Nie. Až to. Mm. Nie, nie, už nie, zelený kulomet. Už nie. Už si nechám tu M24. Tu to je drop. A práve zabili bota, ešte som ho tam sledoval. A to auto išlo sem hore, tu na. A keď ten Hošan zastane, tak ho odsnajpím. Na tom, dvaja sú na tom kopci. Tak počkaj, skúsim aj ja. Aha. Ale teraz išli za kopec. Vidím to auto, dobre dymy. Kurva, tady to sa nedá. Behajú tam stále jak ponocný. To bolo po mne. Tu je ďalší drop. To čo si blázon? To ako ma môže vidieť? Odkiaľ strieľa. Však hodný asi, nie? Nie, to nebolo od nich. Tuto je Hošan pri tom drope. Pri tom drope, čo som označil, sú dvaja Hošani. Stávajú od nieka ďal. Bojujú tam. Asi som pomohol niekomu, lebo som ho trafil. Tuto je podľa mňa mŕtva za skalou. Áno, áno, ja som do nej trafil raz, teda ešte kým žil. A už je tam už idú živáci. Mŕtvy, nie mŕtvy, noknutý. Áno, vidím. Snažím sa ho doraziť nejako. Prčís, neviem koľko mám predsadzovať. Ty ho vidíš? Nie, nevidím. A zbytlo zóny, 6 sekúnd. Musíme ísť dole kopcom. Čo, zoberieme to auto? Hej. Veľká vzdialenosť to bola, no. Áno. No. Blbíčko. Ešte 3 na 3. Kde chceme ísť? Tu doprava. Tuto pod skalu. Presne tak, lebo mi na zľava zase neobsliebávali. Ja, jak ma to zjebalo. Drobko padol, ty kokot. Mohli by sme ho ísť vybrať. No, neviem. A musíme ísť do toho pola. Tie domce sú v... One, poďme k tým domcom. Vyberáš drop? Som to na Grievera, zobral som... No dobre, a zostaneme v dom... V domcu je niekto? Nevidím. Ale oni sú napravo od nás. Tak poďme autom do domcov. Aj keď tie domce podľa mňa prázdne nebudú, ale tak... Ani podľa mňa. Auto.
Dobre, tu zastane. A tu je ďalšie auto potom. Plazia sa tu v dome. Išiel. Mimo domu je. A jebú ho z tej druhej strany. Kde sú tí kokoti jen tam dole? Hen tam je smoke. Štyria proti nám. Ale v domci ešte smoke, sú nejakí. Smoke vybieha. Za tento haystack. Áno, áno, áno. Dvaja sú za haystackom. Áno, ja vidím. Dostal jednu, prebehli doľava. Ale v tom našom domci ešte domcoch ešte sú nejakí. Dvaja. Ale oni tam môžu zostať, či nie? Môžu. Môžu. My ťa z domca nedali. Nie, od týto od haystacku ma dajú. Bacha, ide od chrbta. Mŕtvy. Dobre, asista. Dobre, už sú len henty. Dvaja na dvoch. A oni majú podľa mňa jedného noknutého pri haystacku. Ale pri hentom tam, nie? Áno. Ja som sa presunul k traktoru. Ja im ten haystack zruším. Tokeľu nezrušil svoj internet haystack. Jeden dolu. Nemáš ešte granát? Nie. Si v zóne? Už, nie. Už zás vykúka. Dobre, ten je dole. Ha, skokotí. Yes. Winner, winner. Winner, winner, zase. Dobre. Megid, ja som ho nemohol 150-kou dať ani jedného z nich. No je to nesík 150-kou, keď furt hráš za Aircon. Ja som ho nemohol dať, ja by som... Ale pomohol, mal si určite asi zle, lebo niečo si im dal. Ale dobre si ich knokal tou snajpou, nakoniec teraz ty. Hej, tak podarilo sa. Dobre, dobre to bolo. A dobre si mi pomohol s hentými. S hentým druhým, čo išiel ten druhý. A toho prvého vykropili, aj ty si po ňom strelal, ale oni mali killa? Oni mali, ale ja som tiež dal.